Národný park Slovenský raj sa nachádza vo východnej časti Slovenska. Je jednou z najkrajších oblastí regiónu Spiš a Slovenska. V roku 1964 bol vyhlásený za chránenú krajinnú oblasť a v roku 1988 bol nariadením vlády prekategorizovaný na národný park. Má rozlohu takmer 20 000 hektárov a ochranné pásmo viac ako 13 000 hektárov. Svoje pomenovanie získal vďaka vzácnym prírodným hodnotám i krásam. Tvoria ho planiny ako napríklad planina Grac a Geravy, riečne kanióny Prílom Hornadu, Bielý potok, Tiesňavy, rokliny s čarovnými vodopádmi, Kysel, Piecky a Zejmarská roklina, podzemný svet jaskyň, napríklad Dobšinská ľadová jaskyňa, Ochtinská aragonitová jaskyňa, Jasovská jaskyňa a Gombasecká jaskyňa i bohato zastúpená fauna a flóra. Aj keď je toto výnimočné územie prísne chránené, spoznávanie jeho krás nám umožňuje hustá sieť turistických chodníkov. Náročný, no nezabudnutelný prechod niektorými turistickými chodníkmi nám umožňujú rôzne kovové lávky, mostíky, reťaze a stúpačky. Slovenský raj je turistom sprístupnený celoročne, no prechod roklinami je veľmi náročný a preto je potrebná pevná obuv. Na území Národného parku sa môžu návštevníci pohybovať po turistických a naučných chodníkoch alebo miestach vyhradených pre pohyb návštevníkov, ale len v čase od hodiny po východe slnka po hodinu pred západom slnka. Mimo turistických chodníkov a bez časového obmedzenia sa môžu návštevníci pohybovať v zastávanom území obcí alebo rekreačných areáloch Národného parku, dedinky Mlinky, Podlesok, Dobšinská ľadová jaskyňa. V bezprostrednej blízkosti Národného parku sa nachádzajú obce s historickými pamiatkami, ako je napríklad Spišská Nová Ves, Spišský Štvrtok a Hrabušice a turistické strediska, ako je napríklad Dedinky, Kláštorisko a Podlesok s možnosťou ubytovania. Z ubytovacích stredisk je možné robiť celodenné výlety do širšieho okolia, ako je napríklad Levoča, Spišský Hrad, Vysoké a Nízke Tatry a Pieniny. Slovenský raj je rajom všetkých milovníkov prírody, turistiky a športu. Slovenský raj je krásny v každom čase. Najnavštevovanejším miestom je Tomášov výhľad Národnej prírodnej rezervácii Prielom Hornadu. Najväčšou rezerváciou je Národná prírodná rezervácia Kysel s výmerou takmer 1000 hektárov. Najvyššie položeným miestom je Predná hoľa, ktorá hraničí s Národným parkom Nízke Tatry a má nadmorskú výšku 1545 metrov nad morom. Najnižšie položeným miestom je hladina Hornadu v mieste, kde opúšťa územie Slovenského raja pri Smižianskej maši. V tomto mieste má nadmorskú výšku 470 metrov. Najnavštevovanejšou roklinou je Suchá Bela, ktorú navštívili v letných mesiacoch až 1000 návštevníkov denne. Najvyšším vodopádom je Zavojový vodopád v Sokolej doline. Celá jeho sústava má viac ako 70 metrov. Najdlhšou a najmohutnejšou roklinou je Veľký Sokol. Má dĺžku 6 km a jeho skalné brala majú výšku až 300 metrov. Miestom s najväčšou pestrosťou vyšších rastlín v slovenskom raji sú kopanecké lúky. Najväčšou vodnou plochou je umelá vodná nádrž Palcmanská maša pri obci Dedinky vo výmere 85 hektárov. Jednou z viacerých obcí v slovenskom raji je malebná obec Dedinky. V jej blízkosti sa rozprostiera Palcmanská maša. Palcmanská maša je obľúbeným rekreačným strediskom vhodným na letné kúpanie. Nádherné prostredie prírody ponúka množstvo možností na rekreáciu a oddych. Najkrajšou roklinou, dlhou necelý kilometr, je Zejmarská roklina. Je to jediná roklina na juhu Národného parku. Zejmarská roklina je sprístupnená Tiesňava v južnej časti Slovenského raja, vytvorená tokom, ktorý steká z planiny Geravy. Potok, ktorý ňou preteká, ústí do Hnilca pod osadou Mlinky Biele vody. Potok vytvára niekoľko stupňovú sústavu vodopádov pomenovanú na počest kapitána Jana Nelepku, ktorý pôsobil v osade Biele vody ako učiteľ. Tiesňavu sprístupnili členovia horskej služby v roku 1963.